Okay, shut up. Okay. Ani jednu netrafím, šrom. Ty máš čo hovoriť. Á, tak, tak dobre, dobre. Dobre. A nespadne tam. Koukám to jak brdel. Jo. Jo. Noob. Jasně, že si berem to nejlepší. Nedáš to. Cože? Kurva, pravítko. Kde si? Zkusím moje skilly. Moje skilly. No. No, gamuj ty hajzel. No, mám gele, musím si to nasmerovať. Jasné. Ja to jebem. To si prečo dal takú šubu? Ono sa to odrazilo od toho stolu. Oh my god, ne, ty si dal moc takú ultra power. Nedáš. Ježiš. Pýtal som sa ťa na niečo. Kokot. Na môj názor. Rolek. Vyťač. Vyťač. Nedáš to. No, vždy keď ti hovorím nedáš to, tak to dáš. Skúsim hovoriť, že dáš to. Dáš to, Rajzo, vyhraješ to, všetko to dáš. Nemáš zač. No fúle, ja si dáš tú bielu a Bič. Už by som mohol niečo dať, ne? A teraz zrazu by sa otočil stôl a... Nedal by si. Musíš sa ozývať. It's dangerous, dangerous. Počkaj, ty si vyhral? Aha. Dobre, to bolo iba na zahriatie. Yeah. Hajzel. Teraz ťa rozprdnú, jak malého prda. Nice, fuck. A teď neheď co zhažíješ. Čum na to. A? Ja jebem, ja musím zobrať to pravítko. Čo dá, pane, aké by som mal mať? Wait. In tasche. Uno momento, por favor. Tu není. Niečo rovné proste. Môj dík, ten není rovný. Frozen sa vám priznal. Oh, shit. Dobre som ti to nasmeroval. Ďakuj mi. Nemáš zač. Strašne dobre, ty kokos. No. Čo to by je? Aj takto už nezač. Zvora. Kurva. Jsem obkličený černými negři. Piče.
Ďakuj mi. No. Proste... Ty vole. To už nedáš. Všetko ti blokujem, takže si piči. Ty si koko. Ale dal som to. Ani neviem, že ak si to spravil. Ale viem. Takto. Čo na to? Ne! Jo. Pravítko forever. Oh shit. Čo? Toto nedám. Jasné. Á, ty si ho nebý, vyjebaný. Jo! Ty kus. Som si skoro požiť to žádne. Ja som si tam myslel na piče. Ja už je to tam zajebeš, ty kokso. Že ubiť dve naraz, srub. Toto nedáš. Ale kokot. Ne, nedáš, to ani ja nikdy nedám, takto. Tak sa uč. Hlavne nedávaj piliču. Nemáš začať, nejak som ti to pekne nasmeroval. Vidíš môj biceps, ja tiež ne. Oh shit. Že by si ešte dotlačil moju a tak by potom spadla ešte biela. Ok, ale teraz to už bude zaujímavé, chceš to vidieť? To bude takáto čírna. To sa nauč. Aj to sa nauč. Ježiš! Skončil som. Niečo čo sa dá... Tie solidky mám najradšej. Ja zase tie druhé. Sme si vyhoveli. Piče. No. Hľadám na to budem vrtuľník. What? Ani nevieš, jak si to dal. Ale dal. Ale dal. Ale viem. Pozri, že to dám. Hax. OK. Nedáš. Ja viem, dobre. Nedáš. Nemáš no. Čas! Čas! It's time to piče. Čekuj na toto. Ukáž. Čakal si, že sa niečo stane. To úplne je také, že len čekuj na toto. Vidíš? Černá. Toto je rozdiel medzi tvojimi a mojimi. Lucky shot. Chodíš. Chodíš. To bolo proste príliš funny. Príliš funny na to, aby to bola čú. Nie. Oh my god, ty si nedal play again. What the fuck? Ty si nedal play again a nás to vyplo. Ty si nedal play again, ja som išiel do pool shopu. Že play me, alebo play with me, alebo play with me penis. No dobrý večer. Oh my god. Dobrý večer. Táto zgerba, čo tu je? Ten hajzol sa nedostal. Nedáš ani jedno, to si dojebal. Dobrá, ale štart nikdy. Počúvaj, Ryzel, už si, ty si hral Ragnarok jednotku? Ragnarok jednotku? Do piče. Nie.